Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, čo sa deje po smrti? Po celé stáročia sa ľudia snažili pochopiť tajomstvá obklopujúce umieranie a to, či naozaj existuje život po smrti. Aj keď si stále kladieme tieto náročné otázky, sú určité veci, ktoré vieme. Napríklad je známe, že ľudské telo sa po smrti rozkladá. Ale čo keby som vám povedal, že existujú ľudia, ktorých tela zostali neporušené aj desiatky rokov po ich smrti? Mohlo by sa to zdať neuveriteľné, ale je to tak. V dnešnom videu sa pozrieme na príbeh istej mníšky, ktorá odolala plynutiu času. Katolíctvo je jedným z najpopulárnejších, ale zároveň najtajomnejších náboženstiev na svete. V priebehu rokov sme boli svedkami mnohých udalostí, ktoré popierajú všetku logiku. Do tejto kategórie možno bez pochybnosti zaradiť život a smrť Bernadety Subirusovej. Bola to žena, ktorá sa venovala hlásaniu evanjelia a ktorej život bol plný toľkých zázrakov, že sa nie je čo diviť, že bola nakoniec kanonizovaná. Narodená v januári 1844, Bernadeta Subirusová bola dcerou mlynára a práčky a najstaršou z ich 9 detí. Keďže jej rodičia patrili k nižšej triede, jej život bol dosť ťažký. Rodina žila v krajnej chudobe a čo bolo horšie, Bernadeta v mladom veku ochorela na choleru a trpela ťažkou astmou. Jej choroba bola taká vážna, že v dôsledku nej dosiahla výšku len 140 cm. Napriek tomu sa snažila viesť normálny život. 11. februára 1858 počas zbierania dreva na kúrenie so svojou sestrou a kamarátkou v blízkosti jaskyne Massabielle 14-ročná Bernadeta zažila svoje prvé zjavenie. Podľa oficiálnych záznamov Bernadeta počula zvuk silného rútiaceho sa vetra, no nič v okolí sa nehýbalo. Zrazu uvidela oslepujúce svetlo a bielu postavu, ktorá vyšla z výklenku v jaskyni. V neskorších rozprávaniach Bernadeta tvrdila, že videla malú postavu mladej ženy, no jej kamarátka a sestra, ktoré boli s ňou, nič podobné nevideli. 3 dní po prvom zjavení sa Bernadeta vrátila do jaskyne po nedeľnej omši. Nečakane padla na kolena a vysvetľovala, že opäť videla tú istú postavu. Bernadetini rodičia, najmä jej matka, boli spočiatku znepokojení a dokonca sa jej snažili zakázať chodiť do jaskyne. Keď sa však správa o zjavení rozšírila, nakoniec jej dovolili tam chodiť. Väčšina ľudí, ktorí o zjaveniach počuli, verili, že Bernadeta videla Pannu Máriu, hoci ona sama nikdy presne nepovedala, kto sa jej zjavil. Opisovala len, že to bola žena oblečená v bielom závoji s modrou stuhou a na každej z jej nôh bola žltá rúža. Úprimne povedané, tento obraz bol dosť podobný obrazu Panny Márie v miestnom dedinskom kostole. Napriek tomu však Bernadeta nikdy presne nepotvrdila, že v svojich zjaveniach videla práve Pannu Máriu. Mnoho obyvateľov mestečka verilo, že Bernadeta hovorí pravdu, no našli sa aj takí, ktorí tvrdili, že dievča je psychicky chore a že sú to príznaky jej choroby. Asi o mesiac neskôr Bernadeta oznámila, že žena v jej zjaveniach nariadila mestu postaviť kaplnku a zorganizovať procesiu. To všetko zdelo celkom pôsobivo, ale bol tu jeden problém. Bernadeta nevedela, kto táto žena je. Počas 16. návštevy sa jej spýtala na meno, no žena sa len usmiala. Keď otázku zopakovala ešte 3-krát, nakoniec dostala odpoveď, v ktorej žena tvrdila, že je nepoškvrnené počatie. Cirkev potvrdila autentickosť zjavení v roku 1862, čím ešte viac podporila pravdivosť všetkého, čo Bernadeta povedala. Počas jedného zo zjavení bola Bernadeta požiadaná, aby vykopala prameň. Ukázalo sa, že toto miesto je dnes známe ako svetové pútnické miesto, kde najmenej 70 chorých zažilo uzdravenie. Vedci dodnes nedokážu tento jav vysvetliť. Lekársky výbor v Lurdoch, ktorý odobral vzorky pramenitej vody na analýzu, oznámil, že hoci mala vysoký obsah minerálov, nebolo na ne nič výnimočné. Bernadetine zjavenia tiež viedli k výstavbe kaplnky v meste a postupom času bolo v Lurdoch postavených niekoľko ďalších kaplniek a kostolov inšpirovaných jej príbehom a zážitkami. Mohli by sme si myslieť, že Bernadeta si užívala svoju popularitu a vplyv, ktorý mala na cirkev, no pravda je iná. Nepáčil sa jej rozruch okolo zjavení a tak sa rozhodla presťahovať do kláštora, ktorý viedli milosrdné sestry v Nevers. Bohužiaľ, jej zdravotný stav sa stále zhoršoval.
Bernadeta nakoniec zomrela v apríli 1879 na následky dlhodobej choroby. V čase smrti mala len 35 rokov. Jej posledné slova boli: Požehnaná Mária, Matka Božia, modli sa za mňa. Niekoľko rokov po jej smrti v roku 1925 bola Bernadeta vyhlásená za blahoslavenú pápežom Piom VI. Ten istý pápež ju kanonizoval v decembri 1933. Aj po svojej smrti vzbudzovala Bernadeta značný záujem. V septembri 1909 bolo rozhodnuté o exhumácii jej pozostatkov. Ukázalo sa, že telo Bernadety nepodľahlo rozkladu. Tento objav bol jedným z hlavných dôvodov, prečo bola vyhlásená za svetu. Telo Bernadety bolo exhumované opäť v apríli 1919. Tentokrát lekár, ktorý skúmal jej telo, zistil, že sa na jej koži objavili určité znaky mumifikácie. Po vykonaní pitvy bolo Bernadettino telo znovu pochované až do roku 1925, keď sa uskutočnila tretia exhumácia. Tentokrát cirkev získala jej pozostatky a poslala ich do Ríma s cieľom vytvoriť presný otlačok Bernadettinej tváre. Boli tiež odobraté otlačky jej prstov, aby sa zhotovili voskové odliadky. Prví kresťania verili v koncept neporušenosti tiel svätých. Považovali to za dôkaz svetosti a spojenia s Bohom, ako aj za svedectvo o duchovnosti danej osoby. Aby boli pozostatky považované za neporušiteľné, musia odolať prirodzeným mechanizmom rozkladu bez použitia postupov, ako je balzamovanie. Zaujímavé je, že neporušiteľnosť nemusí nutne zahŕňať celé telo. Bernadeta bola ženou, ktorej život a smrť možno považovať za zázrak. Od jej hrdinského boja s chorobami po zjavenia, ktoré ju priviedli k svetosti, bola Bernadeta skutočne výnimočnou ženou. Keď vezmeme do úvahy všetko, čo sa jej podarilo dosiahnuť, nie je prekvapením, že jej telo odolalo skúške času aj po smrti. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.